Satellite, Oscar Mike 2, Alpha Tango Sierra, CQ Sat, Oscar Mike 2, Alpha Tango Sierra, CQ Satellite, Oscar Mike 2, Alpha Tango Sierra. OM2 ATS, voláte Automaria 3 William Adam Neruda, Automaria 3 2 AN. Automaria 3 William, ešte raz poprosím, ja OM2 ATS. OM2 ATS, tu je OM3 2 AN, Automaria 3 William Adam Norbert. Zdravím ťa, report pre teba je 5-9, moje meno je Lojzo, Alojz je moje meno a lokátor Jozef Neruda 88 Václav Peter, Jozef Neruda 88 Václav Peter. Tu je OM3 William Adam Norbert pre OM2 Adam Tomáš Svetopluk. Jasné, pozdravujem ťa OM3 2V AM, ja OM2 Adam Tomáš Svetopluk, jasné 5-9, veľmi pekná modulácia aj signál, môj lokátor momentálne som v Portejvu, tak zabudol som OM2 ATS v Portejvu, dá sa povedať Radiocam pri Dubnici, Jozef Neruda 98 Cyril William, Jozef Neruda 98 Cyril William je môj lokátor, takže tak 59 pre teba, pekný signál. Áno, daj mi ešte meno. Prepáč, zabudol som. Moje meno Denis. Áno, všetko zapísané. Zdravím ťa, Denis. Takisto veľmi pekný signál na satelite, ak je to neďaleko. Moje QTH je Pobedín. Je to medzi Novým Mestom a Piešťanami. Takže vysielam tu na ICOMA 9000 bulharský konventor, momentálne výkon asi 3,5 W a antena je 1 meter offsetka, ožarovač ploty. A počúvam na SDR konzolu a software je LMBčko je originál, neprerobené. Takže mikrofon na teba, Denis, tu je OM3 2 AN. Jasné, všetko prijaté, ja tu vysielam na tvoje rádio, tu má toto, v podstate to moje není, je to Flex, je takisto konvertor a momentálne 5 W, takže celkom taký slušný výkon. Takže veľmi dobré, krásny, úplne krásny signál, dobre sa to počúva, veľmi pekná modulácia, tak ako to má byť. Mikrofón MA39 a je to v podstate povedané, že to pekne na počítači. Dobre, veľmi pekne, ďakujem za spojenie, no a určite sa niekedy sa budeme počuť aj inde a dúfam, že aj tu OM3 2V Adam Neruda, OM2 Adam Tomáš Svetopluk.